Prvý zážitok z behu na nových skákacích topánkach mám za sebou. Bolo to iné. Prvé, čo som včera urobila, že som si zmenila vlastne na týchto topánkach gumy v strede. Mala som tam biele, keď som ich úplne prvýkrát testovala a ten dopad bol mäkký. Až som sa bála miestami, že by som mohla poškodiť tie oblúky. Tým, že táto značka má taktiež rôzne tuhosti týchto oblúkov a gum, tak sa dajú meniť k rôznym aktivitám. Tieto oblúky aj gumy. Tá biela, čo som tu mala predtým, tak tá bola taká najtenšia. Táto modrá je druhá tuhosť. Oblúky mám zatiaľ do 65 kg. Pri behaní myslím si, že dosť perovali. Skúsim ešte vymeniť oblúky za tie tuhšie, ktoré sú od 65 kg vyššie. Oblúkom a k tuhostiam týchto gum budem robiť extra video. Prvá vec, ktorá sa mi zdala najprv, keď som si ich obula a začala v nich behať, sa mi zdali tiež tie topánky trošku tvrdšie. Zrejme potrebovali takisto zahriať aj gumy, aj tieto plasty. Ďalej, čo ma nútilo držať rovnováhu v strede alebo na stred týchto topánok, sú práve tieto oblúky, ktoré konkurenčné značky nemajú. Tieto oblúky nútia človeka pri behu došlapovať rovno na stred, pretože keď sa nakloníte skôr dopredu, tak sa dotýkajú zeme a zdá sa vám, ako keby ste chceli možno padnúť. Čo si myslím, že je asi správne, pretože na tých klasických skákacích topánkach, ktoré vlastne nie sú určené ani na beh, tak tam sa nestretnete s týmito prednými ani zadnými oblúkmi. Moja výdrž pri behaní bola väčšia. Nebola som až tak zadýchaná na týchto topánkach. Lepšie pérovali, tie dopady a nárazy boli o mnoho lepšie tlmené ako pri tých klasických skákacích topánkach, ktoré som používala predtým. Nohy boli stále pevné, aj napriek tomu, že tu nie sú klipsne, ale je to na zaväzovanie. Nemala som pocit, že by sa tie šnúrky uvoľňovali. Na beh budem celkom určite používať tieto topánky. Už aj len vďaka tomu, že človek má väčšiu výdrž a dokážem potom odbehnúť aj viacej kilometrov. Behám skôr ako rekreačný bežec a mne to tak vyhovuje a taktiež odporúčam aj ľuďom, ktorí chcú behať pre radosť, chcú behať pre seba, pre kondičku a uvažujú nad skákacími topánkami, tak si myslím, že sa oplatí investovať do týchto skákacích topánok. Tieto skákacie topánky sú cenovo drahšie, ale majú dvojité odpruženie a vďaka tomu dvojitému odpruženiu ten dopad je oveľa mäkší. Teraz sa k vám prihováram ako lajk z vlastných skúseností. Táto značka je na trhu veľmi mladá a myslím si, že bude mať určite veľký úspech, hlavne u športovcov, ktorí budú zameraní na beh, na kondičné tréningy, dlhšie prechádzky, na paličkovanie alebo teda Nordic walking. Toľko asi k týmto topánkam zatiaľ z mojej strany a určite vám budem ešte prinášať mnoho nových zážitkov, informácií, dobrodružstiev. Pokiaľ máte záujem zakúpiť si takéto topánky, neváhajte sa so mnou spojiť a kontaktovať ma. Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, určite sa neváhajte pýtať, čo budem vedieť, budem vám na to odpovedať. Pokiaľ budete mať nejakú odbornú otázku, určite to budem konzultovať s výrobcom týchto topánok a podám vám potom relevantné informácie. Takže ak uvažuješ nad kúpou skákacích topánok, pretože chceš behať, odporúčam tieto. Už som vlastne spomínala ešte jednu výhodu, by som chcela spomenúť, že naozaj tieto topánky sú ako jedno číslie. Keď máš nohu 40, tak si kúpiš 40. V tom prípade sa ti tá noha nešmyká, je pevná v tej obuvi a môžeš si byť 100% istý, že tá noha bude pevne sedieť.